Ach jaj, už naozaj neviem, aké typy ošetrení energiami mám vymyslieť. Ja viem, že musíme vypínať televízor a počítač, keď ich nepozeráme, aby nejedli potajomky energiu. Ale ako máme prísť na to, ako sa šetrilo, keď ešte neboli všelijaké moderné technológie? Ahojte, šťukáčikovia, poďte na večeru. Ahoj, Katka, my nemôžeme. Robíme projekt a potrebujeme pomoc s tipmi, ako sa kedysi šetrilo energiami. Už nevieme, kde ich nájsť. Čože? To predsa nie je žiaden problém. Veď máme doma babičku. Ona odjakživa vedela kúzliť s energiou. Poďte, spýtame sa jej. Ako vám poradím, slniečka moje? Babi, prezraď nám nejaké triky, ako sa šetrilo, keď neboli moderné spotrebiče. Kedysi sme nepotrebovali žiadne senzory. Stačilo nám dobre počúvať. Keď som počula, že mi kvapká voda, to bolo, ako by mi cinkalo v peňaženke. Vedela som, že to musím hneď opraviť. A keď ti bolo chladno? Čo myslíte? Hneď som zapínala vykurovacie pece naplno? Kdeže? Vždy som si najprv obliekla teplý sveter. To je taký náš domáci ohrievač. Až keď som mala sveter a stále bolo chladno, až vtedy sme pridali teplo. Tak sme boli všetci v teple a zároveň sme šetrili. Ale slniečko bol aj tak náš najväčší energetický hrdina. Keď svietilo, šup zbieli z ňou von. To bola naša prírodná sušička. Fungovala zadarmo a bielizeň krásne voňala. Teda, babi, ty si hotová kúzelníčka. A my už dnes vieme, ako energiu zo slnka vyrobiť pre celú našu domácnosť. Aké múdre deti. Tak vidíte, kedysi sme šetrili iba vďaka vlastným nápadom a teraz k ním pridávame aj technológie. Kamaráti, a teraz je rada na vás. Utekajte za svojimi starými rodičmi a spýtajte sa ich, aké kúzelné triky na šetrenie energiami používali kedysi oni. Ak sa chcete zapojiť do našej súťaže, vytvorte knižku alebo leporelo. Za pomoci pani učiteľiek v škole a svojich starých rodičov nakreslite, ako sa energiami šetrilo kedysi a ako nimi šetríme dnes. Tento rok odmeníme 15 najlepších diel celkovou sumou až 20 000 eur. Veľa šťastia, kamaráti! A do skorého videnia!